Prečo novostavby dominujú na krátkodobom prenájme? Prečo novostavby hostia milujú a starší byt dostane horšiu recenziu? Nie každý byt zarába rovnako. Toto je rozdiel. Novostavba v Bratislave. Nie je to náhoda, že jej obsadenosť je vyššia. 2 byty, podobná lokalita. Rovnaká cena za jednu noc. Jeden je z roku 2002, druhý novostavba z roku 2024. Hosť si vyberie novostavbu vždy. A vieš, čo to znamená pre tvoj výnos? Na Airbnb a Bookingu rozhodujú fotky, recenzie a prvý dojem. Hosť chce cítiť, že platí za niečo moderné, čisté a funkčné. Novostavba má prirodzenú výhodu. Moderný interiér, lepšia izolácia, klimatizácia, rýchla Wi-Fi, bezbariérový prístup, výťah, parkovanie. Veci, ktoré v staršom byte jednoducho nie sú. A recenzie? Tá 5-hviezdičková spätná väzba, ktorá ťahá ďalších hostí, prichádza oveľa prirodzenejšie, keď byt skutočne vyzerá tak, ako na fotkách. Nie každý byt má rovnaký potenciál a nie každá lokalita funguje rovnako. Preto sme sa rozhodli špecializovať hlavne na novostavby v Bratislave. Vieme, ktoré lokality fungujú, vieme, čo hostia hľadajú a vieme, ako byt nastaviť. Od fotenia cez popis až po cenovú stratégiu, tak, aby mal čo najlepšiu obsadenosť a čo najlepšiu cenu za noc. Nie je to šťastie, je to systém a funguje. Ak máš novostavbu v Bratislave alebo o nej uvažuješ, napíš mi. Veľa zdaru, prenajímajte bez starostí.